predstavujeme vám NanoCAD, špičkovú CAD platformu pre navrhovanie. Spoľahlivý nástroj projektantov a konštruktérov v rôznych odvetviach, počnúť strojárstvom cez stavebníctvo, architektúru až po geografiu. Ponúka výkonné nástroje pre 2D kreslenie a 3D modelovanie. S DVG kompatibilitou na svetovej úrovni, známym rozhraním a štandardnými príkazmi, NanoCAD zabezpečí, že strávite menej času učením a viac času navrhovaním. Pomocou 5 špecializovaných modulov rozšírite svoju sadu nástrojov. Sú navrhnuté na urýchlenie pracovných postupov a odkrývajú nové možnosti v CAD navrhovaní. Modul pre 3D objemové modelovanie. Vytvárajte zložité objemové modely v 3 režimoch. Spájajte diely do zostáv a okamžite z vašich 3D modelov generujte 2D výkresy. Modul mechanika. Navrhujte strojárske diely so zabudovanou knižnicou ISO, DIN a ostatných noriem. Kombináciou nástrojov modulov 3D a mechanika vytvárajte plechové diely, používajte parametrické modelovacie nástroje, aplikujte väzby a pomocou pokročilých 3D nástrojov zostavujte zložité diely. Modul Construction. Automatizujte vytváranie stavebných výkresov pomocou stavených prvkov ako steny, okná či dvere. Modul zabezpečí rýchle a špecializované popisy rezov, podlaží a pohľadov. Modul Topoplan. Pomocou nástrojov na tvorbu digitálnych modelov terénu, vrstevníc a spádnic urýchlite tvorbu svojich geodetických projektov. Navrhujte spádové čiary, umiestňujte výškové značky a v sekunde vytvárajte výkresy, čím sa zefektívnite a aj presnosť dosiahnete rýchlejšie. Modul Raster. Bez námahy konvertujte skenované výkresy do vektorových formátov. Výkresy vektorizujte správne a čisto, všetko v jednotnom CAD prostredí. Nad rámec štandardných modulov vám NanoCAD umožňuje vytvoriť si unikátne CAD riešenie pre vaše špecifické potreby. Aplikačné rozhranie NanoCADu podporuje množstvo programovacích jazykov a tvorbu skriptov. Okrem prínosov v produktivite je NanoCAD veľmi cenovo výhodný. Jeho cena začína na 270 € ročne. Ponúka variabilitu subscription, technickej podpory a upgradeov počas celej doby a aj trvalé licencie. Stiahnite si NanoCAD ešte dnes a začnite používať 30-dennú bezplatnú licenciu bez obmedzení a sami uvidíte ten rozdiel. NanoCAD, profesionálne navrhovanie dostupné pre všetkých.